Túto reláciu vám prináša nový bazárový portál nabazar.sk. V Žiline už niekoľko desaťročí funguje mnoho športových klubov. V našej relácii sa budeme snažiť predstaviť väčšinu z nich, či už z pohľadu trénerov alebo samotných športovcov. Chceme ich tak podporiť a ukázať ľuďom športový život nášho mesta. Pekný slnečný deň z Budatinského parku. Dnes bola vyľaďovačka Nordic Walkingu a ja som tu so šéfkou Ľudskou. Ahoj. Čauko, teším sa, že si prišiel. Ďakujem. Prosím ťa, Ľudská, povedz mi niečo o minulosti, o tebe, ako vznikla tá myšlienka, že si začala robiť ten Nordic Walking a niečo teda o tom. Ja by som povedala úplne na úvod, že čo je to Nordic Walking v jednej vete, lebo ľudia si povedia, že čo, vy učíte chodiť, čak my chodiť vieme s palicami. Nordic Walking nie je trekking, takže to dajme úplne na úvod. Nordic Walking je naozaj ozdravno-športová aktivita, kde riešime celé telo a je to fyzioterapia. Čiže nie je to klasické kráčanie s palicami zohnutými, akýmikoľvek palicami pred telom, cez lakte, ale niečo iné, to si dneska vyskúšal. Takže to povedzme úplne na úvod. No a čo sa týka mňa, ja som vrcholovo športovala, výkonnostne športovala celý život a stalo sa mi to, že operácia kolena dvakrát a problémy s chrbticou a bez výživy, za socializmu, vieme, ako sa športovalo a tak ďalej, takže potom som hľadala niečo, čo by mi pomohlo, len úplne takáto zavreli ma a s fyzioterapeutom vnútri v miestnosti, mne to úplne až tak nesedelo, tak som hľadala nejaký outdoor, lebo mám veľa energie a videla som 2008-2009 v Kanade, som videla ľudí, ktorí proste kráčajú energicky, nebola táto turistika, bolo to niečo iné, boli veľmi športoví a začala som pátrať. No ale nič na Slovensku nebolo, až som sa dopatrala, začala som si robiť kurzy v zahraničí a proste zistila som, že to je Nordic Walking a že to je brutálna makačka na celé telo a tak ďalej a tak ďalej. Urobila som si kurzy a v roku 2013 som založila Slovenskú asociáciu Nordic Walking. To bol úplne taký rýchly začiatok. OK, skvelé. Ja som sa dnes dozvedel, že pri tomto športe zapájame až 650 svalov a plus pravú ľavú hemisféru? Niečo o tomto, keby si povedal? Áno, je to vyše 90% svalov tela. Minule mi niekto písal, že není presne zadefinované a nevie sa, koľko máme presne na sval, číslo, že je to vyše 600 svalov. Niekto tvrdí 640, ako kto, ale áno, povedzme tak, že je to vyše 90% svalov tela, lebo v podstate my máme presne zadefinovaný, si vyskúšal dneska aktívny zdravý postoj, kde sú chodidlá, kolena, pánva, brúcho, ramena, medzilopatkové svaly, hlava a tak ďalej. Čiže my naozaj zapájame vyše 90% svalov tela a čo je veľmi dôležité povedať, rovnomerne, lebo však si športovali sme, všetci sme skúšali rôzne športy a vždy je to jednostranné. Že zaťažuješ jednu polovicu tela, buď hornú, dolnú a pravú, ľavú. A pri Nordic Walkingu v podstate neexistuje to jednostranné zaťažovanie, ale rovnomerné, čiže je to veľmi dobrá aj fyzioterapia, aj kompenzácia pre vrcholových športovcov. Mňa najviac boli triceps po dneškejšku. Áno, lebo si to dobre začal robiť, lebo si išiel cez rameno a si to doťahoval vzadu a nešiel si takýto turistiku, hej, čo sme už hovorili na úvod. Takže ešte by ma zaujímalo, čo vlastne v prítomnosti robíš, aká je tvoja terajšia aktivita? No ja v podstate vediem celú asociáciu, takže my už máme vyše 100, 110 alebo koľko inštruktorek po celom Slovensku, čiže my sme v podstate celonárodná organizácia, kurzy máme naozaj každý víkend, ale aj cez týždeň, čiže veľmi, ľudia majú o to veľký záujem, lebo naozaj je to aktivita pre každého. Asi to ešte dobre povedať, že v podstate začíname s detičkami okolo tých 5-6 rokov, vrchná hranica neexistuje, robíme veľmi veľa s pacientskými organizáciami, ale robíme samozrejme aj s vrcholovými športovcami, lebo vieme urobiť náročné tréningy, modifikácie, rôzne behy, proste kruhový tréning a tak ďalej. Takže ja sa primárne venujem úplne celej asociácii, je to v podstate moje tretie dieťa, lebo teda dve mám a toto je tretie. Keďže som to aj založila, milujem tú aktivitu a chodím po celom Slovensku a v podstate som každý druhý, tretí deň niekde a robíme x veci od toho, že prednášam na rôznych kongresoch, seminároch, už nás volajú ostatné roky aj lekári, čo je super, takže už sa to dostalo do tohto povedomia a chodím naozaj od fyzio, teraz idem v utorok, za 2 dní idem
idem do Sliača školiť fyzioterapeutov, do Kúpelov, tiež geniálne, že už aj tam pochopili, že naozaj je to o tej fyzioterapii. A verejnosť, robím workshopy, teraz som sa vrátila, minulý týždeň sme boli na Skalke na workshope, kde nás bolo nejakých 45, čiže stále niečo, ideme na Balaton v júni, ideme na Bornholm, Dánsky ostrov, non-stop niečo. Už mám trošku väčšie deti, čiže už konečne môžem je toho veľa. Skvelé. A čo sa týka tohto športu a nejakých súťaží, ako je to? No, súťaže sú v Nordic Walkingu. My sme ich dokonca aj organizovali 2013, 14, aj 15 ešte. Dokonca aj majstrovstvá Európy som organizovala na Štrbskom plese. Majstrovstvá prvé Čiech sme organizovali v tomto období zhruba tých 8 rokov dozadu. Ale keďže my sme vyškolili aj traťových komisárov, lebo tam musíš mať, aby nám ľudia nebehali, aby mali tú techniku. V podstate to nepomáhalo, žiaľ Bohu, lebo pretekáš, tak chceš byť prvý, tak občas asi aj pobehneš alebo niečo. No a stalo sa to, že sme si povedali v 2017 valné zhromaždenie asociáciou jednohlasne schválilo, že odchádzame zo súťaží, pretože my aj heslo máme logo Kráčame za zdravím. A ty keď ideš v tej technike súťažnej, tak moc to nemá s tou fyzioterapiou, ale my to neorganizujeme, asociácia, my to ani nespolu organizujeme, ale hovorím aj mojim inštruktorom, inštruktorkám, kľudne si choďte zasúťažiť. Partia ľudí, stretnete sa, potrebujete sa vyblázniť týmto spôsobom, kľudne choďte, ale my za tým nestojíme, lebo my sme v podstate aj my sme členmi aj International Council of Nordic Walking, čo je Svetová rada Nordic Walkingu, najväčšia v podstate federácia na svete a my máme záväzky voči ním, ale aj na tých svetových kongresoch, ktorých ja sa vždy zúčastňujem. Tam ešte chodia zakladatelia, 90-tníci, Lena Jaskelainen a Tuomo Jantunen, zakladateľ Nordic Walkingu na svete. Oni naozaj medzi nás chodia a proste oni aj povedali, že keď my uvidíme niekoho súťažiť v tomto, že to je ako pilates, yoga, že naozaj tam sú presné definície, ako to telo držať a v tom sa pretekať nedá. Čiže sú súťaže, ale my ich nepodporujeme. Potom by ma ešte zaujímalo, ako v každom športe deficit peňazí, pokiaľ by sa našli sponzori alebo teda mesta alebo VUCčky by sa rozhodli podporiť tento šport, Nordic Walking, čo by sa dalo urobiť viac, ako sa robí doteraz v tomto športe? Určite by sa dala urobiť obrovská propagácia, lebo je to stále nová vec, ako tie počiatky sú 1930, ale taký ten najväčší boom sú 90. roky alebo okolo roku 2000, že relatívne stále je to mladý šport, mladá aktivita, čiže ľudia o tom nevedia ešte veľa, ale aj vo svete, akože naozaj je to tak ako u nás plus minus, takže tam by bolo treba urobiť obrovskú propagáciu, lebo tým, že to je naozaj pre každého, my vieme robiť s vozičkármi napríklad, lebo robia len hornou polovicou tela, hej, rôznymi pacientskými naozaj x organizácií, čiže tým, že to je naozaj pre každého a ľudia to nepoznajú. Poznáš to aj ty, bol si na jednom kurze a rovno ťa to chytilo, lebo je to zaujímavé a vieš si zamakať, lebo keď ja si chcem zamakať, tak idem v tempe, idem do kopcov, môžem urobiť Nordic running, ten beh a tak ďalej. Čiže tým, že to je naozaj pre každého, je škoda tá, že v podstate je to šport pre všetkých, alias rekreačný šport, ktorý sa žiaľ Bohu na Slovensku neprezentuje a podľa mňa rekreačný šport a šport pre všetkých je základ pohybu a zdravia a v každej vyspelej krajine. Čiže urobila by sa obrovská propagácia od škôl, my máme učiteľky v škôlkach, naše inštruktorky, ktoré vyučujú Nordic Walking, hej, lebo tam to nie je len o chôdzi, je to o rôznych hrách, dneska sme si tiež skúsili, súťažiach a tak ďalej. Čiže ideálne by bolo, alebo tie peniaze by sme určite použili na propagáciu, ale štýlom takým, že by sme prišli napríklad do Budatinského, sem do Zámku hradu, teda do tejto záhrady, aby to bolo zadarmo. Merali by sme tu tlak, tuk, čokoľvek by sme potrebovali. Ja som bola aj v zdravotných poisťovniach, aj na ministerstvách všade a naozaj není tá podpora zatiaľ, mení sa to, nemôžem hovoriť, už aj k nám chodia ľudia, povedia, že poslal ma lekár, super, ale ja si myslím, že to príde, že toto je otázka naozaj, ten rekreačný šport pre všetkých je základ a bude to aj u nás, lebo tam smeruje aj svet, lebo naozaj toho vrcholového športu je malinké, a ja som ho robila, je to malinké percento a my všetci hýbeme sa, aj to je vidieť, že čím ďalej, tým viacej sa ľudia hýbu, ale presne týmto spôsobom, že je to nejaký bicykel, možno nejaký amatérsky beh, Nordic Walking a samozrejme aj iné a toto treba začať podporovať jednoznačne, lebo my nechceme, väčšina ľudí si chce vo svojom voľnom čase, vieš, relaxovať aj hlavu, nielen telo a to není o vrcholovom športe, čiže poďme podporovať rekreačný šport. Dajme čerešničku na tortičku a povedz nám niečo o tej šnúrke, čo máme na paličke. No, my sme vymysleli takú iniciatívu Eco Walker, Eco Walkerka.
že naozaj speje naša, okrem teda toho, že sa nehýbeme a IQ nám klesá, lebo máme sedavý spôsob života a my naozaj podporujeme ten zdravý, aktívny pohyb pre ľudí, tak podporujeme aj to, že naša planéta naozaj ide do záhuby a máme tu veľmi veľa odpadu a teda nie sme ekologicky alebo veľmi málo, takže Nordic Walking tým, že tvrdíme, čo si za tým stojím už 10 rokov, je jeden z najlacnejší šport na svete, lebo potrebuješ jednej jedinej paličky, ináč hociaké staré tenisky a čokoľvek doma nájdeš si dáš, takže my nekupujeme nové veci, chceme podporiť aspoň toto, tú fast fashion, to rýchle oblečenie, že naozaj sa striktne proti tomu staviame a nosíme staré oblečenie, nepotrebujeme nové veci, takže ak ste tohto názoru, tak si dajte na znak toho, že podporujete túto aktivitu. Starú šnúrku od topánky, nie novú, aby sme zase nerobili smeti na ruku, na paličku, na ruksak, kdekoľvek a nekupujte si nové veci, že je to také memento, že naozaj nešpiním planetu, ale chcem ju zachrániť. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. Túto reláciu vám priniesol nový bazarový portál nabazar.sk.